Čaute, zdravím vás a vítajte pri 31. epizóde F1 online podcastu. Dnes si predstavíme mladíka, ktorý v poslednom čase vo Formule 1 podáva skvelé výkony. Oblieka papajovo-modrý overall, má 21 rokov a široký úsmev. Áno, presne tak, je to Lando Norris, takže zdraví vás Miro Gaži a Láci Királi. Čaute, čaute. Partnerom dnešnej epizódy F1 online podcastu je e-shop s autodoplnkami 12V.sk, takže ako už tradične si predstavíme jednu vec z ich portfólia. Takže čo to bude dnes? Plachty proti krupovitiu. Myslím si, že v týchto dňoch je to pomerne aktuálne, teda aspoň na východe sme vo štvrtok mali poriadne krupy a nebola to žiadna sranda. No a táto téma je aj mne osobne dosť blízka, pretože keď sme mali v Košiciach veľké krúpy ešte v roku 2019, tak presne na moje meniny mi celé auto podobíjali, akože katastrofa. Vtedy tie najväčšie, ktoré namerali, mali vraj až 8 cm. Takže predné sklo som musel meniť a na aute mám toľko preliačín, že sa to ani nedá akože opraviť, lebo by to bolo strašne drahé. No a v tejto súvislosti sú tie plachty super, lebo čo som si pozeral na 12V.sk cenník, tak stoja len okolo 20 eur. A keď ti krupy urobia tie preliačinky, tak vyťahnutie jednej stojí od 8 do 20 eur, hej, a ja ich mám možno 200 alebo tak nejako, takže to je akože nereálne, hej, tak lepšie zainvestovať tých pár eur do plachty a všetko je v poriadku. No a link na plachty prikladáme pod videom. Inak úplne s tebou súcitím, ja vždy, keď idem okolo auta, ktoré je takto poškodené, tak si vravím, že chudák majiteľ, že to sa musí strašne ťažko opravovať, strašne to musí byť nákladné, aj tak to asi už nikdy nebude také, ako to bolo. Takže fakt myslím si, že táto plachta má nejaký zmysel. K tomu toľko. Poďme teraz k dnešnej téme, a teda k Landovi Norrisovi. My sme sa rozhodli, že ho budeme volať Lando. V zahraničí, v anglických médiách a tak niekedy ho označujú ako Lando, ale myslím, že na Slovensku väčšina ľudí o ňom hovorí ako o Landovi, takže pre účely tohto podcastu to bude Lando Norris. Takže začneme pekne po poriadku. Skúsme si povedať úplne jeho základy od malička a nejaký rodinný backgroundík. Tak, s tým Landom súhlasím, ja ho tiež takto nazývam, že Lando, mne je to také bližšie. Takže Lando sa narodil v novembri 1999, takže je veľmi mladúčky v anglickom meste Bristol, ktoré má niečo vyše 460 tisíc obyvateľov, takže je to cca niečo ako Bratislava. Schválne preto som si to porovnával, že z akého mesta, z akého veľkého mesta vyjde takýto pretekár, ktorý sa dostane tak nahor. No, na strednú školu chodil v maličkom meste Street, to bolo už vyslovene maličké mesto, v grófstve Somerset, ale nedokončil ju. No, super informácia je tá, že tamovejšia Milford School si za rok účtuje 35 tisíc libier. Lando tam 35 tisíc libier, cipána. Lando tam študoval fyziku a matematiku a mal aj osobného učiteľa. No ale nemal to jednoduché, pretože keď sa človek od malička venuje motošportu, tých pretekov je veľa, musí cestovať. No, určite to nie je jednoduché. Kvôli tomu štúdiu sa jeho rodina dokonca aj presťahovala a rodičia robili všetko preto, aby mal v nejakej blízkosti ten motokarový okruh a v blízkosti sa aj vzdelával. Tú školu síce nedokončil, ale ja si myslím, že to jeho vzdelanie tak či tak celkom dobre zvládli. Ale akože 35 tisíc, tak to je riadna pálka a to si asi nevie len tak hocikto dovoliť, takže asi jeho rodičia nebudú len taká obyčajná stredná trieda, nie? Asi tak, dnes je to už o Formule 1 v zásade taká norma, hej, že nám prichádzajú väčšinou takí tí z bohatších rodín, ale Lando za to vďačil hlavne svojmu otcovi Adamovi Norrisovi, ktorý patrí medzi najbohatších ľudí v meste Bristol a aj vo Veľkej Británii. Vo Veľkej Británii bol pred pár rokmi, keď vyšiel rebríček na mieste 501, čo síce nie je úplne že najvyššie, ale akože ten jeho majetok je skutočne že obrovský a na Slovensku je veľmi málo takto bohatých ľudí, ako je on. No, zaujímavá informácia je tá, že jeho mama Ciska, alebo Cisca, ako sa to môže čítať, pochádza z... Malo, že Cicka, ale to je trošku... Píše sa Cisca, tak sme to našli. Pochádza z Flámska, takže je Belgičanka, hej? Tak ťažko povedať, ako sa to tam môže čítať. No a Lando má vďaka tomu dvojité občianstvo, britské a belgické.
No a dokonca vie trochu aj flámsku holandčinu, ale len málo. Na YouTube sa dá nájsť jedno video, ktoré som si pozeral a tam sa o jednom rozhovore aj pýtali, že čo vie a on najprv povedal, že len trošku v nejakom holandsko-flámskom dialekte a potom tam napočítal do 20. Nie? Takže to je asi tak všetko, čo vie, ale vie. Aspoň niečo. Ja by som ešte teda doplnil, že pochádza zo 4 detí, má brata Olivera, ktorý tiež pretekal v motokarách a okrem toho má 2 mladšie sestry, Flo a druhá sa volá ako mama, teda Ciska, alebo Cisca. Ešte by som sa pristavil pri tom jeho otcovi. Jeho odhadované majetky sú v hodnote cca 200 miliónov libier, čiže je to dosť. Ale oproti takému Lorenzovi Strollovi, tatkovi Lensa Strolla alebo Dmitriovi Mazepinovi je to stále taká, by som povedal, že pozemská čiastka, že oproti ním je stále jeho otec taký chudák v úvodzovkách. Ale teda je to veľký majetok a skúsme si povedať, že ako to jeho otec zarobil. Tak áno, ako hovoríš, oproti tým ostatným to nie je nič gigantické, aj keď ako sme sa bavili s 200 miliónmi, no, mali by sme vybavené do konca života. Hej. No, jeho otec pôsobil v investičnej oblasti a zameriaval sa na penzíne fondy. Veľké peniaze zarobil mimoriadne skoro, pretože keď som si o ňom hľadal informácie, tak o Adamovi Norrisovi nájdeme články už z roku 2004. Vtedy mal 33 rokov, bol sa narodil v 71. a už bol akože veľmi známy a veľmi bohatý. Takže vyhľadal som si toho o ňom skutočne veľa a veľmi ma akože zaujal ten otec a ja si nejakým spôsobom myslím, že tie vlastnosti z otca stále prejdú na toho syna, takže je do istej miery akoby zaujímavé si pripomenúť a našiel som také tri múdrosti Adama Norrisa. Prvá múdrosť: práca má človeka baviť. Do práce chodím preto, lebo ma to baví, užívam si každý deň a mám to šťastie, že moja práca je súčasne aj mojim hobby. Keď ma to prestane baviť, skončím. Druhá múdrosť súhlasím. Tak. A myslím, že aj Landa zatiaľ baví aj v jednotkách, hej, takže všetko je to fajn. Druhá múdrosť bola, že stop gigantickým egám. On, ako zasa dám jeho citát, ktorý povedal počas toho pôsobenia v tej finančnej oblasti: veľkú časť tohto odvetvia vedú ľudia s gigantickým egom a je jedno, či pôsobia vo veľkých byrokratických spoločnostiach alebo u malých regionálnych hráčov. Veľké ega však nie sú prospešné pre dobrý vývoj tímov. Takže v tých tímoch by už nevládla nejaká táto. Možno, že aj z tohto si Lando vedel niečo odniesť do McLarenu. A nevyzerá to ako človek s veľkým egom, hej, takže asi je to fajn. No a tretia vec, taká zaujímavá, že prácu si nenoste domov. Jeho citát: snažím sa nepracovať po 17:30 a prácu si nikdy nenosím domov. Podľa mňa je to otázka toho, že treba pracovať inteligentnejšie a nie tvrdšie. Tu mi zase napadlo, že keď Lando bude mať štart pretekov 17:00, tak 17:30 by si mal zbaliť šestky, hej, vystúpiť a ísť domov. No, dobre, preháňam, ale... Mňa tak zase napadla iná vec, ktorej sa dostaneme, lebo Lando si prácu trošku nosí domov, ale k tomu neskôr. K tomu tatkovi, ja by som ešte doplnil takú vec, ktorú som sa dočítal, že on sa zjavne o Landa strašne bojí. Lebo keď sa v Spa udiala tragická nehoda Antoana Hubera, ktorý mal vtedy iba 22 rokov, vraj ho to, že úplne rozhodilo. Lando dokonca povedal, že otec musel ísť na záchod, lebo že mu prišlo až fyzicky zle od žalúdka. Jednoducho ten pocit rodiča, ktorý stratil dieťa, pri takejto udalosti on sa do toho asi fakt, že vcítil, úplne to cítil rovnako ako rodičia Antoana Hubera a fakt, že mu prišlo zle a on sa o Landa v každých jedných pretekoch, pri každom jednom tréningu zrejme fakt, že brutálne bojí. Áno, ako musel to byť masakra, vôbec sa nečudujem, hej, pretože mne teraz napadla situácia, keď pred pár rokmi to Carlos Sainz tak zapichol pod pneumatikovú bariéru a viem, že vtedy mu, ak si to dobre spomínam, tak odišla mu aj vysielačková komunikácia a on teraz v tom aute bol pod tým pneumatikami a nikto nevedel, čo sa mu stalo, nevedel potvrdiť, že je OK. A čo musia v takú chvíľu prežívať tí rodičia, tak to musí byť akože úplný masaker. No a pri tom Landovom otcovi som našiel, že počas pretekov vôbec nemôže pozerať palubné zábery, že keď jednoducho začnú vysielať Landové palubné zábery, tak on musí niekam odísť a skryť sa, nezvláda to. Ale Lando mu stále pred pretekmi povie, že veď budem v poriadku. Hej, akože to je podľa mňa len také proforma, lebo v zásade nikdy nikto nemôže vedieť, čo sa udeje, stále nejaká tá náhoda v tom môže byť.
No a od tej spomínanej tragédie Antoana Hubera je to u jeho otca akože ešte horšie. Je to veľmi nervózny, ale ako som hovoril, podľa mňa to platí o všetkých rodičoch. Jo, jo, určite. Ak Adamovi Norrisovi, tak Landovmu tatkovi sme ešte našli jednu veľmi zaujímavú informáciu, tentokrát cyklistickú, ktorá teda nejakým spôsobom naznačuje, že prečo Lando Norris má tiež veľmi rád cyklistiku. Áno, áno, Landa, keď ho sledujete pozorne napríklad na sociálnych sieťach, tak určite ste už strašne veľakrát videli jeho fotky na bicykli. Nie len keď si ide na bicykli prejsť okruh, hej, vo štvrtok, ale on jednoducho bicykluje často a bicykluje rád. No a toto je podľa mňa úplne super info. Ten jeho otec Adam Norris ešte predtým, ako začal s tým finančným poradenstvom alebo investíciami do tých penzijných fondov, alebo ako to nazvať, tak chcel byť cyklista. A on odcestoval do Európy, akože do kontinentálnej Európy, konkrétne do Belgicka, kde sa venoval cyklistika a intenzívne tam trénoval a veril, že sa dostane na Tour de France. Takže musel byť fakt, že dobrý cyklista. Pravdepodobne aj s nejakým tímom bol, ale možno potom sa nedostal do nejakého užšieho výberu, lebo na to Tour de France sa nedostal. Ale celý rok strávil v Európe a potom sa vrátil domov do Veľkej Británie, ale už nie sám. Našiel si tam tú spomínanú cistu, teda Landovú mamu, a donesol ju so sebou na ostrovy. Takže tak. Jo, takže to sme si tak trošku predstavili Landové korene, čo ho formovalo, keď bol mladý, nejaké to rodinné zázemie. Tak teraz poďme k tomu pretekárskému športu. Lando sa pôvodne, čo je zaujímavé, zaujímal o motorky. On ako malý povedal, že on by najradšej bol, keby pretekal v MotoGP, no ale z dvoch na štyri kolesa neskôr presedlal. V momente, keď jeho a jeho brata zobral tatko na národný motokárový šampionát, ten sa konal na ich lokálnom okruhu, takže nemali to ďaleko. A teda tam úplne zmenil názor, že nie dve kolesa, štyri sú to, čo chcem. Áno, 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 bolo to presne tak. Približne vraj do tých 6 rokov bol veľký fanúšik motocyklov. Ale čo, ja si veľmi neviem dobre predstaviť, pretože 6 rokov je ešte strašne málo. Ja som napríklad v takom veku ešte žiadny šport nesledoval. Akurát tak na starej telke som si fyzicky ťukol a zapol som a pozeral som možno od kuka do kuka, alebo čo to vtedy chodilo. Ale veľmi som sa o šport v takýto čas nezaujímal. No a áno, jeho hrdinom bol Valentino Rossi a často pozeral preteky. Potom ho otec vzal na ten motokárový okruh, ktorý som snažil, že sa volá Clay Pigeon. Clay je neviem čo, ale Pigeon je holub, ak sa nemýlim. Clay Pigeon Raceway, a zamiloval sa do motokár. No a keďže jeho otec mal dostatok peňazí, tak Lando už na 7. narodenie dostal motokáru značky Bambino a už to išlo. No inak to máme s Landom niečo spoločné, lebo vlastne ja keď som bol malý, tiež som sledoval MotoGP a Valentino Rossi bol tiež môj hrdina. Ale teda, no, keď by sme mali spoločné to druhé, tú motokáru Bambino, ale mali sme teda spoločné aspoň toho Valentina Rossiho. No, teda Landová pretekárska kariéra teda začala vo veku 7 rokov a na prvom národnom podujatí hneď získal pole position, čo je akože veľká sranda, lebo to je brutálny úspech. Dokonca do dnešných dní drží rekord a je najmladším motokárovým jazdcom, ktorý získal na národnom šampionáte pole position, takže klobúk dole. Áno, áno. Brutálny úspech, hej, a že to vydržalo toľko rokov, tak to je tiež super. No a v tejto súvislosti sa však spomína aj to, že pretekársky šport ho v tomto období bavil, len vtedy, keď ho akože aktívne vykonával. Mm-hmm. Čítal som s ním nejaké tie rozhovory, že veľké ceny Formuly 1 v tomto období príliš nepozeral. Ako niektoré si pozeral, niektoré si nepozeral, nebola to u neho priorita. Až postupom času ho ich sledovanie nejako viac a viac lákalo a naberal väčší záujem o F1. Takže prichádzalo to akoby až takto postupne. Jo, takže k Landovi si dáme teraz takú pauzičku a dáme si intermezo. Veľmi sa tešíme, že na Patreone máme už veľmi silnú základňu troch patronov, takže touto cestou sa chceme veľmi pekne poďakovať našim patronom Vladovi V, Jaroslavovi M a Martinovi H. Ak sa k ním chcete pridať a podporiť našu základňu, tak môžete tak spraviť na www.patreon.com/F1onlinepodcast a tam nájdete všetko potrebné. A Laci, teraz ti dávam slovo. Tak a okrem toho by sme chceli pripomenúť naše trička, na tebe to celkom vidieť, aspoň tak trošičku, tak výborne, ktoré sú k dispozícii na stránke formulastore.sk, takže tiež to je jedna z ciest, ako nás môžete podporiť.
Takže kliknite si na formulastore.sk a pribalte si k tomu aj nejaký ďalší suvenír vášho obľúbeného tímu a každý bude spokojný. Takže tak budete môcť piť čajík z takýchto krásnych pohárikov napríklad. Takže poďme naspäť k Landovi a k takej skorej fáze jeho kariéry. Vraj práve vtedy mu totiž to pomohol niekdajší rival Lewisa Hamiltona, čo je veľmi zaujímavé. Áno, áno. Povedal by som, že je to ďalší super príbeh, ktorý sa s týmto našim Landom spája. A všetko sa to začalo ešte v roku 1998, keď Lando ešte ani nežil. Ale Lewis Hamilton vtedy v motokárach prehral s chlapíkom, ktorý sa volá Fraser Shredder. A práve ten, Fraser, získal titul Champions of the Future. Takže ako musel byť veľmi dobrý, ale nemal dostatok zdrojov na to, aby nejako ďalej v tej kariére pokračoval, takže s tým prestal. Nejakým spôsobom to zakapalo. Akože detailné informácie o tomto sa hľadajú strašne ťažko, ale jednoducho Lewis pokračoval, Fraser nepokračoval, ale Fraser si našiel inú prácu a založil manažerskú spoločnosť ADD Motorsports, prostredníctvom ktorej vychovával pretekárske talenty. Jednoducho obzeral si po jednotlivých motokarových pretekoch talentovaných mladíkov a tých najlepších chcel získať k sebe. No a veľmi skoro pod seba dostal aj Landa Norrisa a pomáhal mu s progresom. Takže tento Fraser, ktorý v roku 98 porazil Lewisa Hamiltona, začal vychovávať Landa Norrisa a staral sa napríklad o jeho fyzickú prípravu, o stravovanie, o psychológiu, ale samozrejme, že aj o cibrenie tých jazdeckých schopností a o naberanie nových technických vedomostí. Takže Lando dostával takúto veľmi komplexnú prípravu. Mm-hmm. No a rátal som, že či je to vlastne akože reálne, že koľko ten Fraser musel mať rokov, ale je to reálne, lebo Lewis Hamilton je v podstate o 15 rokov starší ako Lando, takže keď mohol mať Lando nejakých 10 rokov, tak ten Fraser už musel mať minimálne tých 25, takže už bol skúsený, ostrieľaný. Ja myslím si, že je to taký fakt zaujímavý príbeh, že Landa odchovával chlapík, ktorý porazil kedysi Lewisa. Uh-huh. A vlastne aj vďaka tomu vlastne mladý Lando postupne napredoval a v roku 2013 sme ho už mohli registrovať ako motokárového majstra sveta. Áno, presne tak, on mal 13 rokov a bol motokárový majster sveta. No a neskôr vyhral aj šampionát CIK alebo CIK FIA v triede KF Junior a následne aj svetový šampionát v Bahrajne. To bolo medzi juniormi, no a o rok neskôr už triumfoval aj medzi seniormi. Tak bolo to úplne mega. Tieto tituly sa spájajú s rokmi 2013-2014, to znamená, že on mal len 13 až 14 rokov. A potom ten rok 2014 by sme mohli označiť už za nejaký prechodný, pretože už nesúťažil len v motokárach, ale v roku 2014 už súťažil aj v autách, konkrétne v Ginetta Junior Series, v ktorej súťažili 14 až 17 roční mladíci. Teraz trošku také štatistické okienko, lebo v ďalších rokoch získal tituly všade, kde prišiel. Akože to bolo úplne mega, lebo na tie motokárové tituly nadviazal v roku 2015 titulom v MSA Formula, čo je akýsi ekvivalent dnešnej britskej F4 alebo nejaký predchodca. MSA mm-hmm. je tamojšia federácia. Potom na zimu, v období medzi rokmi 2015-2016, odišiel na Nový Zéland. Tam jazdil v Toyota Racing Series a samozrejme ju vyhral. Potom pridal majstrovské tituly vo Formule Renault 2.0 a Eurocup Formula Renault 2.0, to bolo v roku 2016 a v roku 2017 vyhral aj šampionát FIA F3, takže úplne mega úspechy. Zbieral tituly kade tade. Ja by som na tomto mieste ešte podotkol, že Lando je zrejme aj veľmi adaptabilný, čo je, ako sme už aj v podcaste o Maxovi Verstappenovi hovorili, veľmi dôležité pre pretekára Formule 1 a tvrdím to preto, lebo on vlastne vždy, keď prišiel do nejakej novej kategórie, keď napredoval smerom hore, tak súťažil vlastne s borcami, ktorí už tie stroje poznali. A on tam prišiel a v týchto nižších kategóriách bývajú väčšinou za víkend dvoje, niekedy aj troje preteky a on už v tých druhých alebo tretích častokrát bol na pódiu, ak to nebolo priamo víťazstvo. Takže on tie stroje vedel veľmi rýchlo pochopiť a tým pádom je asi fakt, že adaptabilný a rozumie tomu. A z tohto dôvodu ja by som ho videl
Ak McLaren urobí konkurencieschopné auto v roku 2022 s novými pravidlami, ja by som ho videl veľmi vysoko, lebo práve adaptabilita a tá schopnosť prispôsobiť sa novým podmienkam bude podľa mňa zohrávať veľmi dôležitú úlohu. Takže dúfam, že McLaren postaví parádny monopost, ktorý bude minimálne tam, kde je teraz, takže tretí, maximálne štvrtý najlepší. A v tom prípade Landa vidím vysoko. Ale teda, teraz sa vráťme ešte späť k roku 2015, kde sme vypátrali takú zaujímavú príhodu s pánom menom Helmut Marko. Ten sa totiž obzeral po posilách do juniorky Red Bullu a stretol sa vraj aj s Landom Norrisom. Áno, áno, stalo sa tak v okamihu, keď vo formule Renault Lando získal monackú pole position a následne bol diskvalifikovaný, pretože na jeho aute vraj niečo nebolo v poriadku a jednoducho nebolo v súlade s pravidlami. Prišiel za ním Helmut Marko a chcel sa s ním akože porozprávať. Helmut jednoznačne sa tak motá po týchto nižších sériách, má vytipovaných kvalitných pretekárov a určite mal vytipovaného aj toho Landa. No a vypísal som si celý Landov citát, ktorý si na to spomína asi takto. Takže, citujem. Myslím, že o mne chcel niečo vedieť. Opýtal sa ma pár otázok, napríklad tú, že koľko váži auto v formule Renault. Ani som netušil. Musel som niečo povedať, tak som povedal, že asi 400 alebo 426, také niečo. Napokon to skončilo pri slovách, že vlastne ani neviem. No a on na to povedal, že nuž, Max by vedel, Max vie o aute všetko. Na to som už nevedel zareagovať, došli mi slová. Tak určite áno, pre Helmuta je Max ten najlepší, ale je to super, že si to tak priznal, že už nevedel zareagovať. Podľa mňa to je také ľudské priznať si, že niekto niečo nevie. Povedal by som, že v podstate presne v tom období sa ten Helmut zjavne rozhodoval, ktorého z tých mladíkov vezme do tých programov a Max bol, teda keď som sa teraz nejako v rokoch nesekol, ale pravdepodobne vtedy ten Max to vyhral a ostatní museli ísť na bočnú koraj. Možno, že to nebolo len o tých technických vedomostiach, ale kto vie. Ale asi nevadí pre Landa, že teda Helmut Marko preferoval Maxa, lebo 4. decembra 2016 prišiel ďalší taký žiarivý moment v jeho kariére, totižto v Londýne dostal cenu Autosportu, konkrétne McLaren Autosport Award, čiže ocenenie McLaren Autosport, a tá mu zaručila prvý test vo Formule 1 a platenú pozíciu simulátorového testovača McLarenu, čo je teda super v takom veku, v 16 rokoch, ja by som hneď bral testovať pre McLaren. No a pred ním túto cenu získali napríklad David Coulthard alebo Jenson Button, takže je to celkom zaujímavé ocenenie. Tak, tak, a je na to aj taká príjemná spomienka, pretože stačí si na YouTube dať vyhľadať tie Autosport Awards 2016 a Lando Norris a ako tam príde na pódium ešte ako také malé chlapča, dostane tam tú cenu a padli tam veľmi zaujímavé slova, ktoré vyslovil bývalý pretekár Derek Warwick. Ako porodca v danej kategórii stál vedľa Landa a povedal toto. Tohto chlapca čaká veľká kariéra. Myslím si, že tu máme budúceho pretekára F1 a rovnako aj budúceho majstra sveta. Čo je podľa mňa úplne mega, lebo Derek to povedal ešte v roku 2016. To znamená, že to boli 3 roky, alebo 2,5 roka predtým, ako Lando prišiel do F1 a on už o ňom hovoril takéto veľké slova. Samozrejme, keď to povie Derek Warwick, ako uznávaná britská pretekárska osobnosť, tak to niečo musí znamenať. Nehovoril to len tak zo srandy, on jednoducho úplne vážnym tónom a to video je fakt super, lebo je dobre všimnúť si vtedy aj toho Landa, ako cítil takú tú internú hrdosť, alebo ako to povedať, ale zvládol to tak s veľkým chochmesom a bolo to super. Takže Derek už pred 5 rokmi v ňom videl niečo výnimočné. Chochmes je podľa mňa to správne slovo. Fakt, pozrite si to, link dáme do popisu, lebo je super vidieť ako 16-ročný Lando v situácii, kedy by podľa mňa majorita ľudí hapkala, nevedela, čo má povedať, tak ten jeho prejav bol veľmi vyspelý, konzistentný a na úrovni. Fakt som bol z toho milo prekvapený, ako on tam reagoval, ako hovoril do toho mikrofónu. Bolo to super. Uh-huh. No, posledným krokom pred F1 bola vlastne Formula 2. V nej debutoval v
poslednom víkende sezóny 2017. On v tom momente už mal vlastne titul Formuly 3 vo Vrecku a sezóna Formuly 3 sa už skončila, takže vlastne mohol absolvovať preteky v F2, jedno podujatie. Sice nebodoval, ale nazbieral prvé skúsenosti, no a v roku 2018 potom skončil vlastne v šampionáte druhý za Georgeom Russellom a našťastie si teda vybojoval postup do Formuly 1. Áno, áno, v tej F2 to bol taký podľa mňa pamätný ročník, lebo do F1 následne postúpili všetci prví traja pretekári. Jednak George Russell, ktorý mal 287 bodov, druhý Lando Norris, ktorý mal 219 a tretí Alex Albon 212. Všetci títo traja sa dostali. Štvrtý skončil Nyck de Vries, ten mal v podstate smolu, že sa nedostal, ale na druhej strane vzal ho Mercedes do Formuly E, takže tiež neobyšiel najhoršie. Ale čo je zaujímavé, tak Nicholas Latifi vtedy skončil v tej F2 až 9. a dnes ho máme v jednotke, takže tam sa predsa ukazuje, že tie peniaze vedia zohrať svoju rolu, ale Lando sa dostal akože zaslúžene, po zásluhe, bez peniazy, takže aj s peniazmi, dajme tomu, ale okej. Okay. McLarenu nemusel vyložiť nejaké tie groše, hej, za to, aby sa dostal. No a s tým Georgeom Russellom teda prehral, ale bral to veľmi, veľmi férovo a napríklad britský Guardian ho citoval, že George ma zdolal absolútne férovo a zaslúžene. Nemal som z toho ani zlý pocit a nebolo to o tom, že by som si odrazu pomyslel, že nie som dosť dobrý. Neplakal som. Takže podľa mňa také veľmi milé vyjadrenie, ktorým akože Lando uznal, že George bol v tom roku lepší. Mm-hmm. A k tej F1 celú doterajšiu kariéru Lando strávil v McLarene, čo je podľa mňa super. V roku 2019 podľahol Carlosovi Sainzovi ako celkom výrazne 49-96 na body. O rok neskôr to už bolo ale veľmi tesné 97-105 a pričom tu si už boli fakt, že vyrovnaní a v prospech Španiela hovorili možno už iba skúsenosti. A Lando ukázal, že vie jazdiť na vysokej úrovni a v podstate na úrovni pretekára, ktorý je dnes vo Ferrari. Tak kam sa Sainz dostal. Takže v jeho neprospech hovorili aj nejaké technické problémy, ktoré ho najmä v tej sezóne 2019 pripravili o riadnu porciu bodov. A mne je veľmi sympatické, že on prišiel vlastne do McLarenu v čase, keď McLaren bol fakt, že na dne, bol veľmi, veľmi slabý. No, ale oni na ňom stavali a dnes vidíme úsilie tohto ovocia, aj úsilie celého toho tímu, ale myslím si, že aj práve to, že stavili na mladého Landa, tak to sa tiež dnes prejavilo. Áno, áno, súhlasím. Mne sa Lando v podstate pozdáva už veľmi dávne. Ja osobne som ho fandil už tej F2. Potom ma veľmi mrzelo, ako s tým Sainzom na tie body vysoko prehral, ale stále som to vnímal tak, že nebol od neho o toľko horší, aby to malo byť až 49-96. Jednoducho mal strašne veľa takých dobrých zábleskov, ale strašne veľa krát sa tam objavila akoby nejaká smola, ktorá ho pribrzdila. No a keďže my v F1 Online máme kolegu Tomáša Šugerla, ktorý sa vyslovene špecializuje na McLaren a všetky, takmer všetky články o McLarene máme od neho a akože podľa mňa je to totálny maniak, ako prežíva všetky tie podujatia, ako sa všade zapája do diskusie o McLarene, tak som Tomáša požiadal o to, že či, aby sme trošku náš podcast obohatili, či mi nedá nejaké také svoje vyjadrenie, ako vnímal Landa v tých rokoch. Takže teraz to trošku zacitujem. Tomáš Šugerl. Lando mal v sezóne 2019 priehrštie smoly. Stačí uviesť následovné. Vypadnutie z 5. miesta v Belgicku v nájazde do posledného kola, keď mu odišiel motor Renault a plakal na cieľovej rovinke. V ten víkend však zahynul Uber, čiže Lando po pretekoch povedal, že vypadnutie z 5. miesta nie je tragédia, lebo ľudia riešia oveľa vážnejšie a horšie veci. Ďalej mu v tej sezóne odišiel motor v Nemecku v daždivých pretekoch, v Kanade mu po sľubnom štarte zhorela zadná brzda, v Mexiku mu zle upevnili pneumatiku a podobne. Asi najlepší víkend zažil v Rakúsku, kde štartoval 5. Po dobrom štarte atakoval dokonca Lewisa Hamiltona a cieľom napokon prešiel 6. Lando postupne upravil svoj jazdecký štýl, odstránil staré návyky, ktoré mu škodili napríklad pri práci s pneumatikami. Tým od neho vyžadoval viac agresivity. Zak Brown napríklad ocenil to, ako v Monze 2020 po štarte agresívne predbehol Bottasa. Práve tam mal byť jasne na pódiu, Stroll pred ním vtedy skončil len preto, že počas červených vlajok vymenil pneumatiky, pretože inak by musel ísť ešte minimálne raz do boxov. Lando vtedy nadával na toto hlúpe pravidlo, no teraz z neho vymole trochu vyťažil sám, keď cez červené vlajky prezul na softy. Takže toľko citát od Tomáša Šugerla a teraz by som pridal v podstate vlastný názor, že ja si myslím, že veľmi často ukazoval nadpriemerné kvality.
No a keď sme sa bavili vlastne v príprave na tento podcast, tak nadpriemerná kvalita je aj to, že teraz dokázal sa dostať na to pódium. Vieme, že to je jednoducho tomu napríklad Nikovi Hülkenbergovi sa to nikdy nepodarilo. Hej. A Lando Norris v podstate aj s nie najlepším autom, no máme dva lepšie Mercedesy, dva lepšie Red Bulli od neho a on sa na to pódium dostal. Jednoducho akoby tak zažiaril, ukázal nejakú nadhodnotu a toto stále vedia urobiť tí veľkí pretekári. Celkovo jeho vstup do tejto sezóny bol skvelý, pretože v Bahrane skončil štvrtý a teraz skončil tretí. Celkovo je tretí za tými dvoma jazdcami, ktorí budú úplne v inej kategórii podľa všetkého. Mm-hmm. A vlastne aj kvôli tým jeho úspechom, ktoré teraz predvedol, sme sa rozhodli, že o ňom nahráme podcast, lebo si to podľa nás akože absolútne zaslúži. Výrazne zažiaril a prilákal teda našu pozornosť. No a kontinuálne sa zlepšuje, rastie spolu s týmom, ja si myslím, že v tomto roku sa v jeho podaní ozaj máme na čo tešiť. A fakt veľmi ma to teší, lebo ja som viackrát hovoril, ja nemám rád pretekárov, ktorí sú akoby taký nudný, nič sa okolo nich nedieje. A potom sú tu také osobnosti, ktoré viem označiť za farebné. A tie farebné, tá farebná osobnosť je napríklad aj, alebo pestrofarebná osobnosť je ten Lando. Vždy nás nejako pobaví, vždy sa okolo neho niečo deje a nie je neprehliadnutelný a to je dobré. Presne. Inak ten trend, ktorý si ty spomenul, Bahrajne štvrtý, Imole tretí. Takže čo, ak Portimao druhý a neviem, aké sú štvrté preteky, ale to Barcelona. Mi teraz vypadlo. Ale v Barcelone na najvyššom stupienku? To by bola jaká bomba. Ale teda, vyčkajme. Áno, vyčkajme, možno sa to splní. No ale teda, podľa mňa tiež super, že on je taký vtipálek a v súvislosti s ním si pamätáme akože veľa, veľa vtipných okamihov. Ale on tiež povedal, že v tomto smere chce trošku zmeniť svoj prístup, aby ho ľudia brali trošku vážnejšie, nielen ako toho vtipálka, ktorý akože zo všetkého si robí žarty a nič neberie vážne. Tak, lebo ako miestami on už fakt bol trošku jak také chodiace meme. Ale pre mňa v dobrom, lebo akože keď o ňom vzniklo to memečko, jak je na lehátku, keď mu odišiel motor, fakt, že asi sa inšpiroval majstrom sveta Fernandom Alonzom, čo je super, brať si inšpiráciu od majstrov sveta, alebo potom bolo druhé také strašne známe, ešte z F3, myslím, ako on si po fakt, že srdcervúcom momente sa mu niečo stalo na konci pretekov a on si sadol do štrku a úplne tam sedel chudák zronený. To si musíte pozrieť, možno, že to sem aj dám, ak sa to bude dať. Je to fakt, že vtipné. No a mňa tieto veci bavia a o to viac ma bavia, keď vlastne vznikajú v súvislosti s pretekárom, ktorý je podľa mňa talentovaný a dobre jazdí. Takže za mňa je to super, že je taký veselý. Tu by som trošku odbočil, lebo chcel by som sa vrátiť k tej Barcelone, čo si povedal, že si vyrátal, že Barcelone vyhrá. Jednoducho Barcelona je, všetci vieme, že strašne nudný okruh, takmer na úrovni Pola Ricarda a Abu Dhabi. Mm-hmm. Ale Barcelona bola známa v tom, že tam približne 10 či 11 rokov po sebe stále vyhral iný pretekár. To bolo teraz, myslím, od roku 2008 do 2019, alebo nechcem už presne povedať tie roky, ale približne 10 rokov po sebe tam stále vyhral niekto iný, čo bolo akože neuveriteľné. Takže je to nudný okruh, ale zvykne priniesť niečo takéto iné alebo zaujímavé sem tam. Takže bodaj by to vyšlo, hej, lebo Lando medzi tými víťazmi nebol, takže mohol by. No a teraz k tej druhej veci, že je taký zábavný, ale našiel som si teraz, myslím, vo februári, povedal v rozhovore pre Autokár, že chce to zmeniť a nechce byť už takýto zábavný. Skôr sa chce orientovať na pretekárske aktivity a tieto veci, čo by trošku bola škoda, ale zacitujem celé jeho vyjadrenie a možno, že z tohto aj naši diváci lepšie pochopia, že prečo to vlastne chce spraviť. Takže už v mojom podaní neuvidíte toľko vtipov. Celkovo dúfam, že ľudia ma začnú vnímať o niečo inak. Okrem toho som začal viac času venovať spolupráci s tímom. Chcem pochopiť, v ktorých smeroch viem zlepšiť svoje jazdecké schopnosti a viac času chcem tráviť s inžiniermi. Trochu som sa zmenil, ale len v záujme toho, aby som zo seba dostal viac výkonu. Vnímam to teda hlavne ako vec, z ktorej môžem vyťažiť nejaký prospech. Podľa mňa to je skvelé a to, že by už nebol taký vtipný, podľa mňa není až taký problém, lebo on aj tak na tých sociálnych sieťach zjavne fakt, že vie, čo má robiť, aby tých ľudí nielen pobavil, ale aby bol atraktívny pre tých ľudí. Lebo napríklad minulý rok on spravil takú vec, že posielajte mi dizajny, že čo by som si mal dať na prílbu. A dievčatko poslalo fakt, že zlatú vec, ako načmáralo na papier, že Lando, bla bla bla, bolo to milé a on reálne s týmto dizajnom nakoniec pretekal.
A podľa mňa toto sú tie veci, ktoré sú ako veľkému množstvu fanúšikov fakt, že sympatické a práve preto on má podľa mňa veľkú tú základňu svojich fanúšikov a je to podľa mňa skvelé. Okrem toho má na YouTube svoj kanál, kde zverejňoval svoj tzv. Landolog, teda to je vlog Landa Norrisa. Ten začal uverejňovať ešte predtým, ako bol vo Formule 1 a fanúšikom tam vždy dokázal priniesť niečo zaujímavé, čo dovtedy nevideli, alebo k čomu sa ťažko dostáva, niečo z takého backstage'u, čo fakt, že fanúšikovia mohli nahliadnúť do zákulisia toho pretekára a to je podľa mňa skvelé. Áno, áno, a mimochodom, pozeral som si, že má tam takmer 550 tisíc odberateľov, alebo okolo tých 550 tisíc, takže my dvaja ešte máme s našim logom čo robiť a v tichosti mu zavidíme. No a ako si povedal, on totálne prerazil ešte v tom období, pardon, keď ešte nebol ani v F1. Bol to rok 2018, myslím, že vtedy len začínal pôsobiť v F2. A Landolog 2 mal 1,2 milióna videní, a Landolog 3, takže tretia časť v podaní, mala 1,4 milióna videní, čo bolo akože neskutočné čísla na pretekára, ktorý nie je v jednotke. Oba ich nahral ešte v apríli 2018, úplne mega. Za mňa je škoda len tá, že ich nenahrá viac, pretože do posiaľ najúspešnejší je Landolog 16, ten bol nahratý o februári 2020 a mal viac ako 2 milióny videní. Ale keď si vezmeme, že v roku 2018 nahrával dvojku a trojku a v roku 2020 len 16-ku, to znamená, že on to nahráva veľmi, veľmi málo v priemere, možno raz za 2 mesiace jeden. A teraz tá aktivita ešte klesla, čo je fakt škoda, lebo keď to má, môže mať takýto prínos, tak by si zaslúžilo viac tých častí. Súhlasím, súhlasím. Ale keď sme teda pri tých sociálnych sieťach, videách, tak podľa mňa treba spomenúť ešte jednu aktivitu, ktorú Lando Norris často ukazuje na internete a to je vlastne jeho aktivita na Twitchi. Twitch je platforma, na ktorej vlastne ľudia môžu zdieľať to, ako hrajú počítačové hry a vlastne Lando na tom úplne žiari. On vlastne tam streamuje to, ako preteká v pretekárskych hrách, čiže je aktívny a veľmi dobrý simracer, veľmi často súťaží v tomto virtuálnom priestore a možno aj tomu do určitej miery môže pomáhať pri príchode na nové trate, ako mali sme Imolu, Portimao, jednoducho môže, on ich už má fakt, že v tom domácom prostredí brutálne najazdené a pozná fakt, že každú jednu nerovnosť, lebo niektoré tie hry to majú fakt, že brutálne zoskenované celé tie okruhy, takže viem si predstaviť, že to tam je zapracované, takže možno Lando naozaj aj vďaka tomuto má určitú konkurenčnú výhodu. Áno, áno, síce do tejto streamovaco gamerskej oblasti veľmi nevidím, ale Lando bol skutočne prvý pretekár jeden, ktorý bol aktívny na tom Twitchi. Potom trošku to tak buchlo počas minuloročnej karantény, keď každý sedel zodpovedne doma a vtedy tam zlákal aj Alexa Albona, Georgea Russella, Charlesa Leclerca, dokonca aj Maxa Verstappena a možno aj ďalších, ale zase až takýto dobrý prehľad nemám. Ale bolo to fajn a chlapci nás vtedy veru, že zabavili, takže ten Twitch asi má nejaký ten potenciál. Určite, určite. Dokonca ja mám pocit, že nakoniec aj Sebastian Vettel si niečo takéto domov poriešil, ale on až tak neprerazil, by som povedal, že nebol až taký populárny, ale teda Lando Norris bol v tomto úplný pionier a on razil tú cestu. No, dostávame sa pomaly na záver a preto je tu podľa mňa priestor na takú otázku na telo. Ako vidíš v budúcnosti Landové šance na zisk titulu Formule 1? No, ja ich vidím veľmi dobre. Možno, že som veľký optimista, ale ja ich vidím skutočne veľmi dobre. Ale samozrejme je tu jedna podmienka, že nemôžeme zažiť takú dominanciu, ako v podstate zažívame posledných 10 rokov. Že keď si vezmeme, že z tých posledných 11 titulov 4-krát Vettel, 6-krát Hamilton, takže jednoducho rozdali si to oni a plno ďalších pretekárov, ktorí sú dobrí a ktorí majú na to nejaké tie kvality, sa nedostanú k slovu. Zatiaľ sa nedostal k slovu Max Verstappen, ale napríklad aj Daniel Ricciardo určite mal kvality na to, že by mohol získať titul. Charles Leclerc. Hej, a teraz prídu tí ďalší. Lando, George Russell, možno aj niekto ďalší. Takže my v zásade, ak sa Formula 1 vyvaruje toho, že bude niekto takýto dominantný, že bude získať všetky tituly, tak za to obdobie, dajme tomu, vezmeme, že jeden pretekár môže mať kariéru a natiahnuť to aj na 15 rokov, tak za tých 15 rokov by určite sa aspoň raz aj ten Lando mohol presadiť. Aj? Takže toto bude za mňa také rozhodujúce. No? A ty to vidíš ako? No,
toto by som... Super myšlienka. Predstav si tú éru, že by prišla taká éra, v ktorej by sa každý rok striedal šampión. Že títo ľudia, ktorých si vymenoval, že by jednoducho každý jeden rok súťažili o ten titul, nie že dvaja, ale traja, štyria, piati. To by bolo plne úplne perfektné. Normálne, že vidím svetlé zajtrajšky. Dúfam, že k tomuto dospejeme, lebo plne, aby to bolo fakt, že úžasné. Takže ja to vidím tiež podobne. Hej, ako keď si vezmeme, tak naposledy bolo také obdobie asi v rokoch 2006 Alonso, 2007 Raikkonen, 2008 Hamilton, 2009 Button, 2010 Vettel. Jednoducho mali sme 5 rokov po sebe 5 rôznych majstrov, ale zasa predtým bola éra Schumachera, potom bola éra Vettela, potom bola éra Hamiltona, takže sa to zmenilo. Ale bodaj by to takto bolo, že by sme tých reálnych, tých 5 pretekárov mali, všetkých, ktorí sme vymenovali, majú značné kvality, mohli by bojovať o titul. Môže niekto získať aj dvakrát po sebe, dajme tomu, keď bude veľmi výnimočný, ale 6 krát, alebo no, nemal už 6 titulov po sebe, lebo Niko to tam prerušil, ale reálne posledných 7 rokov mohol získať titul len Mercedes a toto už akože nechceme, takže tak. Presne tak. No a tým pánom sme sa dostali na záver. K Landovi, Norrisovi to bolo za nás všetko, ale my sme zvedaví, čo si o ňom myslíte vy, aké sú teda jeho šance na titul, alebo koľkatý skončí v tejto sezóne, či po prípade by mohol získať nejaké druhé, možno aj prvé miesto. Takže to, čo si o tom myslíte, vy nám napíšte do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, odber, po prípade ho prezdieľajte s vašimi kamošmi. No a ešte niečo by si doplnil, Laci? V podstate len to, čo hovoríš. Sme zvedaví na každý váš komentár, špekulujte, vyjadrujte sa. Píšte nám, či máte Landa radi, alebo ho neznášate. Píšte nám, ktorý skončí v tejto sezóne a aj či bude niekedy majster sveta, či sa naplnia teda tie slova Dereka Warwicka, ktoré povedal ešte v roku 2016. Presne tak, krásny odkaz na záver. A teda na dnes je to Ales. Majte sa krásne, čaute. Čaute.